sa dá. 6 delené dvomi sú 3. Počítaj so mnou aj ty. 8 delené dvomi sú 4. Ani koň sa nepomýli. 10 delené dvomi je 5. To si môžeš pamätať hneď. 12 delené dvomi je 6. Aj to sa učí ľahko tiež. 14 delené dvomi je 7. Na moju hrivu nemá